Ahojte, dostala som plnú správy, ako robím kokosové gule, takže poďme do toho. Na prípravu kokosových gulí používam ja tieto piškoty z Lidla, mleté lieskové orechy, alebo aj vlaské môžu byť, rumovú esenciu, obyčajné maslo, sladké kakao, horké kakao, trochu kávy a samozrejme kokos na obaľovanie. Takže ideme do toho. Takže pomeliem si piškoty. Tie sú podľa mňa najlepšie, lebo sú aj sladké. Že už tam nemusíte pridávať ani praškový cukor, ani nič iné. Takže ideme do toho. Ja ich robím takto, takže tak nám chutia najlepšie. Sú výborné takto. Je tam aj trošku kávy, sú tam trochu oriešky, je tam kakao, takže taký mix. A verím, že bude chutiť aj vám, takže netreba sa báť. Takže piškoty mám pomleté. Nasypem lieskové oriešky. Kakao. Gránko, no, jak u vás je gránko. Horké kakao, čierne. Rumovú esenciu. Niekto si tam môže dať aj rum, ja nepoužívam. Ja si tam rada dávam esenciu. Polejem trochu kávou čiernou. Maslo obyčajné, tak polovicu. A nasypem trochu kokosu.